Ahojte všetci, tak v prvom rade by som sa vám chcel poďakovať za blahoželania k meninám, ku sviatkom a aj ku nastávajúcemu alebo príchodziemu, alebo ak to mám povedať, novému roku. Takže veľmi pekne vám ďakujem, krásne sviatky aj vám a všetko najlepšie do nového roku, hlavne, alebo nového roka. Hlavne zdravie, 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 úsmev a myslím si, že všetko bude fajn. No, teraz vám idem odpovedať na tie otázky, ktoré som dostal. No uvidíme, čo ste si na mňa pripravili. Takže Adamko, chcem sa poďakovať za zastavenie, za vianočné fotenie a opýtať sa, či ťa ešte okrem nás niekto stopol počas cesty domov do Revúcej. Pre mňa to bol najkrajší darček, Monika. Tak pre mňa to bolo najkrajšie vianočné prekvapenie, ktoré som kedy zažil. No a ideme s Romanom. A akurát, keď som dočítal Romanovi správu, ešte, že som mu ju dočítal, čo mi Rado poslal, že, že niekto by nás chcel akože počkať, respektíve odfotiť sa, tak Roman strhol nabok, zastali sme a už niekto uteká ku nám. No a tu Monika. Rado sa stalo, vždy k službám a keď som mohol tak potešiť, som veľmi rád. Aj pre mňa to bolo neskutočné bláznivé prekvapenie vianočné, takže ahoj Monika a som rád, že som ťa potešil. Adamko, ja Elena, dcéra Kristínka a naši chlapi ti chceme veľmi pekne poďakovať, že si nás vždy s úsmevom na tvári privítal v Trenčíne na trhoch. Mňa si povzbudil, veď vieš prečo, že rozdávaš radosť a úsmev všade, kde sa objavíš. Veľká vďaka aj tvojej maminke, Romanovi, Bianke, Žoltimu, Radkovi a teraz mám aj jednu otázku. Prihlásil by si sa niekedy ešte na farmu? Máme vás radi, Elenka s rodinou. Elenka, moja Elenka, ty si jedinečná osoba, s ktorou máme nielen spoločné, myslím, že to dobré srdce, aj keď ja si nemyslím, že ho mám nejak veľmi dobré, ale keď ste povedali, že áno, tak asi áno. A na druhé máme spoločný aj dátum narodenia. Si jedna úžasná a veľmi dobrá osoba, Elenka, ktorú som s radosťou a veľmi rád stretol a keby bolo takých ľudí ako si ty viacej na svete, respektíve na Slovensku, tak sa nám žije oveľa lepšie a krajšie. Veľmi si ma podporila, ja som vďačný za to, že mohol som ťa stretnúť a keď som mohol pomôcť, čo i len mojou prítomnosťou a tým objatím, ktoré máš u mňa stále, tak som veľmi rád a hreje ma to veľmi pri tejto mojej pumpe, takže Elenka, vždycky ostaneš tu, na veky vekov, ako sa povie, a si naj. Adamko, chcela by som sa opýtať, že keď si odchádzal z farmy, myslel si na to, že sa ľudia, myslím tým zo Slovenska, Čiech, Poľska, Srbska, Nemecka, Írska a tak ďalej, že sa tak spoja a budú stáť pri tebe a podporovať ťa, Eva. Ahoj Evi. Tak vôbec som to netušil. Keby som tušil, že čo i len pätina z tých ľudí, z toho kvanta tých ľudí ma podporuje, tak stade sa nepohnem a nedostanú stade ani buldozérom. By som sa tam zakotvil, prirástol by som k zemi a neodídem stade ani čo by čo bolo. Hej, ani keby tie buldozéry z neba padali. Lenže som to nevedel. Nevedel som vôbec o ničom takomto, takejto úžasnej veľkej podpore, za čo som vďačný a všetkým veľmi pekne ďakujem. Všetkým ľuďom z celého sveta, alebo z každej diaľavy, alebo aj z blízka. Tak keby som vedel, tak ostanem a nejdem nikde. Som vďačný a ešte raz veľmi pekne vám všetkým ďakujem. Ďakujeme tiež za fotky v Trenčíne, nechcel by si Chlapec. byť hospodárom na farme. Čo by si na ďalšej farme zmenil? Ďakujeme za odpoveď, Adam, zdravíme z Topolčian, Jozef. Zdravím do Topolčian. Ahoj Jozef. No, či by som chcel byť, tak pravda, prečo by nie, tak byť hospodárom, hej, ale na druhú stranu to obnáša aj veľkú zodpovednosť a určité znalosti. Ja nejaké mám, ale neviem, či je ich toľko, aby som mohol byť hospodárom, aj keď sa učím rýchle, čo by som vedel, ak sa povie do seba naabsorbovať, keby bolo treba, ale nie, neviem, či by bola taká možnosť, ale keby bola, tak áno, išiel by som, prečo nie. Druhá časť otázky bola... Ďakujeme tiež za fotky v Trenčíne, nechcel by si byť hospodárom na farme. Čo by si na ďalšej farme zmenil? Ďakujeme za odpoveď, Adam, zdravíme z Topolčian, Jozef. Čo by som na ďalšej farme zmenil, kebyže som vedel, tak jedna vec, dal väčšie právomoci tomu farmárovi týždňa, aby
vedel tých ľudí, nevravím, že postihovať, lebo zase trestať a postihovať ľudí, to zase tiež je kontraproduktívne, lebo to by len vyvolávalo nejakú ďalšiu reakciu, lebo bez akcie nie je reakcia, takže zase by mohlo to vnášať len nejakú tú nevôľu a zlú atmosféru, ale nejak to tak nastaviť, že bez práce nie sú koláče, takže takým nejakým spôsobom, aby sa ľudia viacej zapojili do toho deja na tej farme a aby snažili sa vytvoriť a zanechať niečo pekné po sebe. Asi to by som nejako tak zmenil. Ahoj Adam, je pravda, že na farme bol radiátor v kuchyni Dominik? Dominik, na farme, kým som tam bol ja, ten radiátor alebo čokoľvek tam byť nemuselo, lebo oheň tam bol, mal ho kto spraviť, mal ho kto udržiavať ten oheň, takže kým som tam bol ja, tie radiátory tam neboli, ani nemuseli byť, no čo už to všetko vypovedá o tom, ale kým som tam bol ja, tie radiátory tam neboli. A ešte tu máme niečo jedno dlhé, uvidíme, čo to je, taká dlhá otázka. A na záver, básnička Adamko náš, básnička. pozdrav k tebe veľký letí, fandia ti dospelí aj deti, spýtaš sa prosím maminky, či budú čierne mikinky, kúpiť by sme si ju chceli, aj s podpisom, ak by sme smeli, zostaň taký, aký si, nepočúvaj nezmysly, potopiť ťa oni chceli, no to ešte nevedeli, že pre ľudí zo Slovenska, si práve ty naša hviezda, zvíťazila čistá láska. Ich zakrývala veľká maska, zostaň sám sebou v každej chvíli, kto si opak myslí sa veľmi mýli, pozdrav letí od nás z mesta. Kde ďaleká vedie cesta, drž sa milý Adam náš, nech len šťastie samé máš, Maťa s rodinou. Maťka, veru, vy ste mi všetci kopec lásky dali a za to ste nič nedostali. Iba môj úsmev, maximálne objatie, ale to môže byť pre niekoho nasmiatie, tak sa budem pýtať mojej maminky za tie mikinky, aj s tým podpisom, niečo s jedným, aj s dvoma, alebo aj s troma. Tak uvidíme, čo sa dá spraviť. Dúfam, že sa nám bude dariť. Ďakujem za všetko a za vašu podporu. Ešte raz všetkým a mám vás veľmi rád. Ahojte.